Ľudia, pod týmto videjkom by som vám chcel povedať, dajte prosím odber. Dal som si súťaž s kamarátom, to získa skôr 10 odberateľov, zase bol by som rád za odber. Tak, vrhníme sa na video. Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videjku ľudia. Dnes som videjku máme YouTube, neviem teraz ako sa to volá, ja som už natáčal jedno video z tejto hry, zase viem ako sa hraje. Ľudia, ja som síce natáčal už video, ale som ho neuploadol, pretože som mal tam extrém blbé audio. Takže bolo by to video o ničom. Hej, no, dobre. Máme nakúpené pár magnetov. OK, tu na takto. Dobre. No, ľudia, však by sa vám tieto videá páčili, nezabudnite ich podporiť lajkom, odberom aj s vončekom. Ľudia, prepáčte sa hlas, hej. No, možno v tomto videjku bude trochu horšie audio. No, OK, prvé poschodie máme, takže môžeme ísť na ďalšie, na druhé. No, už máme viacej tých videí nasobievaných. No, takto. No, OK. A takto vlastne mám, teraz sa mi všetkých bude sobievať. OK, no, tento sa robil už 10 000 videí. Ale my ich ešte raz musíme prísť, že im posobievame tie videá, lebo nepôjde to potom sobievať. No, už to sobieva automaticky. Takže ľudia, už máme 4652 videí. OK. No, ako snímok z toho jedného videa. No, teraz už to pôjde o mnoho lepšie. No, ľudia, dlho nevychádzali videá, lebo už teraz som mám lepší hlas, hej. Ale predtým som mal extrém hlasený hlas. Teraz mám o mnoho lepší. Takže tak. No. OK. Plus 20 videos. OK. No. Claim. Takto, no máme 11 miliónov. Čo si sa to kúpime? Hot Shouts. Aha, to nie som, OK. No, čo máme tu sa? Dobre, off the master nás nesaujíma teraz. Trade master nás. Viete čo? Dám rebuild. Máme na 5 rebuildov. No, čo vylepšíme? Rival change alebo view change. Čo vylepšíme? Asi je ten rival change. Alebo lag, nie. Upload time, nie. Vylepšíme toto prvé, hej. No. OK. Prečo nám to nesobieva videa? Nám to nesobieva daj videa, tie magnety. Či to ako funguje, ja nechápem. Však virtuálne, mne by to malo automaticky sobievať. Prečo mi nesobieva? No, tu mi to už sobieva. Ale prečo tam nie ešte? OK. No. Dobre. Ľudia, ideme na druhé poschodie. To je mi všetko sobieva, nie? Nie. Samozrejme. Však veď prečo? No. OK. No. Už sa nám to sobieva. No. Takto. No, OK. Takže máme videa 14 000, OK, tak to je dosť. No, takže ideme tu na uploadol. No, dobre. Teraz kúpime nejakého, hej, Knowledge, jak si nemám peniazy. Asi my sme dali rebuild. OK. Nič sa nestalo, hej. Budeme sa robiť, že nikto nepočul, hej. No. 1,5 milióna máme. Tak kúpime tohto, čo robí 1000, alebo koľko videí robí sa sekundu?
A neviem ani. OK. Už ma to ani nesaujíma. No. Neviem, ale extra veľa bude robiť tých videí, si myslím. No. OK. Teda mi to nesobieva, ale to nevadí vôbec. No. 11 miliónov máme. No. OK. Ľudia. Ja som skúsil streamovať, ale teraz určite nebudem streamovať, ale možno niekedy budem. Neskôr. Hej. No. OK. Čo môžeme kúpiť? Aha, tak nič. Claim all. OK, ďalší milión. Tak, kúpime ďalšieho. Ľudia, ak by sa vám tieto videjka páčili, nezabudnite ich podporiť lajkom, odberom aj zvončekom. No, OK, tak toto už veľa miesta sa beva. No, ľudia, ja sa budem teraz nasledujúť viacej videí vydávať. No, teraz dúfam, že už budem veľa vydávať. No. OK. Za koľko máme? Ďalší budú 25 miliónov odberateľov. OK. No. Peniaze. Prečo tak málo iba? Máme videí, čo? Však tu máme plno videí, prečo to nesobieva? OK, tejto hre nechápem, hej. Povedzme si na rovinu, nechápem tomu, hej, no, OK, teleport, tu je poškodie, no, tam mi to sobieva automaticky, hej, ale tam neviem, prečo mi to nesobieva dole, no, OK, ľudia, však by sa vám tieto videjka páčili, nezabudnite ich claim, OK, podporiť lajkom, odberom aj zvončekom, máme 5 miliónov. Takže my môžeme Casey Note, asi sa to číta. Neviem, či to sú reálni youtuberi, alebo či to majú vymyslených, asi skôr vymyslených, lebo asi by to nemohli dať do Robloxovi. No, OK, tu nám to sobieva automaticky. Máme 11 000, 15 000 videí z jednej hry. OK. Neviem, či to sú hry, či vlogy, alebo čo, ale ma to nesaujíma, hej. No. OK. 19 000 videí. To je veľa. OK. Neviem, jak to natáčajú, ale OK. Nebudem rešiť. No. 11 000. Asi iba 15 000 máme najviac. Lebo nevidíme viacej. OK, tak nevidíme radšej. Claim all. No. 1,5 milióna. 1 milión. No. OK. Tu už asi nevojde. Či vojde? Asi nie. Takže ideme na ďalšie poschodie. No. Ale asi, ak je v tomto videjku horšie audio, tak prepáčte, ale no, OK. No, dobre. Uploadol. No, ľudia, ja som zvedavý, koľko v tomto videjku stihneme. No, a ľudia, určite nezabudnite sa nechať like, odber aj zvonček. No. Ale ľudia, toto bude koniec tohto videjka, takže ak sa vám páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom, odberom aj zvončekom a čus bus autobus.